Tak dobrý deň. Vidím, že vlastne diferenciály, čo sme to minulé, diferenciálne rovnice a limity integrálne odrovnali, je vlastne nejaký počet. Najbolte sa vlastne nebudem strašiť, to bolo len na minulej prednáške. Dnešná prednáška bude venovaná tvorbe dokumentácie. Mám tu pozvaného prednášateľa, prvú časť prednášky teda zrealizuje on. Je to pán inžinier Roman Kazička, momentálne pôsobí v Hewlett Packard pre Volkswagen, dobre hovorím, ale on vám povie o sebe troška viacej a vlastne bude to taká úvodná prednáška do tvorby dokumentácie, čo by inžinier vlastne v živote, ako si mal zmapovať svoje myšlienky, ako si pripraviť projekty, ako si to všetko viesť tú dokumentáciu z takej jeho praktickej skúsenosti. Takže ja mu odovzdávam slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som možno začal tak hravou formou, jak bola, kedy sme hrali hry na škole, že prichádzam z ďalekej krajiny, moje remeslo začína na I, som inžinier, tak ako vy, snad niektorí budete. Ale chcem povedať, že nie je dôležité, či budete inžinieri alebo nie, pretože v tej praxi, kde prichádzam, mne už je úplne jedno, či máte za sebou vysokú školu alebo nie. To nie je o tom, že budete mať papier a na tom papieri bude nejaký certifikát, ktorý vám vydal niekto, o ktorom ja nič neviem a je mi to v zásade úplne jedno. Spýtam sa vás pár vecí, v momente viem, kde ste asi a to je pre mňa dôležité. A takých ľudí ako ja asi bude stále viacej, pretože vysoká škola, univerzita, vaše vzdelanie je vaša súkromná vec. A pokiaľ si ešte stále ale platí to, že sa tituly dobre predávajú. Niekde to platí, niekde nie. Vy ste na technickej univerzite, mali by ste byť viac pri zemi, mnohí budete možno aj politici, budete aj inde, budete manažeri, budete programátori, budete kadečo. Ste tu z telekomunikácie, alebo neviem, aký odbor ste, ale v zásade je to úplne jedno. Táto škola vám nedá profesiu špecialista na telekomunikácie, špecialista na automatizáciu. Dobrá škola by vám mala dať len to, aby ste dokázali inak myslieť, ako keď ste na tú školu prišli, aby ste to myslenie dokázali tlmočiť druhým, aby vám rozumeli, aby ste dokázali zmanéžovať seba. Ako inžinieri budete mnohí vo vedúcich roliach, takže budete manažovať druhých, to znamená, mali by ste vedieť mentorovať, mali by ste sa vedieť učiť od druhých a posúvať tú informáciu ďalej. A to, či máte nejaký papier alebo nemáte papier, je to vaše ego, je to vaše pohľadenie, je to splnenie nejaký cieľ, to je super. Ak to splníte, je to perfektné, ak to nesplníte, nebuďte zúfalí. Není to o tom, aby ste mali papier, ide to o tom, aby bolo na vás vidno, že ste prešli niečím, čo tí, čo neprešli, majú nejaký nedostatok. A porozprávam najprv niečo o sebe a možno na mojom príbehu, bude to taká motivačná dneska záležitosť, aby ste na tom príbehu videli zhruba za posledné 20 rokov, ako som sa ja dostával tým veciam, ktoré teraz hovorím, že to mnohokrát veľmi bolelo a mnohokrát to bolo aj veselé a bol som v rôznych pozíciách. Nikto sa ma nepýtal, či som inžinier. No, vlastne pýtal, to som dobre predal vlastne. Ale v konečnom dôsledku som pochopil, že ja osobne tie tituly preda za menom si vážim, lebo som mal nejaký cieľ a ten som splnil. Ale z pohľadu toho, čo som ľudstvu dal, keď tak poviem, ma to až tak neteší. Viacej ma teší to, keď môžem sa tu postaviť a niekoho inšpirujem a potom zopakuje to, čo považujem za správne. Aj, takže vrátim sa k tomu, že prečo vlastne človek sa vracia naspäť na miesta, kde som tiež dral stoličku ako vy tu. A niekedy to bolo únavné, niekedy to bolo veselé, niekedy to bolo o kamarátov, že sme sa dohodli, prídem na tú prednášku a spravím si niečo iné. A niekedy to bolo o osobnosti toho učiteľa, profesor Krempasky, nič som s ním nemal, ale chodil som na jeho prednášky, pretože to bolo pre mňa sviatok. On ešte, myslím, žije a je to pre mňa aj ľudská osobnosť. A napriek tým obrovským veciam, že ho svet uznal, tak aj bežnému človeku bol ako partner. To človek proste cíti tú pokoru, cíti tú veľkosť a vtedy povie, toto je akademická pôda, tak ako som si vždy predstavoval. Pôda, kde je sloboda, kde si človek môže podať svoj názor, kde môžem nesúhlasiť a nie som nepriateľ. To sú veľké veci,
ktoré možno ešte necítite, ale na mňa to dolieha v poslednej dobe veľmi silno. Takže treba si tú alma mater vážiť, treba si ju pestovať, treba sa vracať a treba to nejako, to, čo do nás dali takí ľudia ako profesor Kempaský a mnoho ďalších, profesor Huba a ďalší, nechcem, aby sa nikto neurazil. Takže preto som možno tu, že cítim, že v tom okolí, kde sa pohybujem, prichádzajú ľudia, ktorí si myslím, že nie sú pripravení na to, čo ich čaká v praxi. Tí, čo už sú v praxi, si myslia, že to, čo rozprávam, je zbytočné a nemá to význam. Takže som tu aj z takého trošku zúfalstva, že musím niečo urobiť, aby som si naše ľudí, ktorí sú podobní ako ja, ktorí majú podobné zmýšľanie a ktorí objavia to, čo som snáď objavil ja, tak ako pred 10 rokmi, keď som chodil ku kolegom. Ja som skončil v 88. katedru merania. To boli ešte katedry automatizácie, regulácie, merania, robotika, meracia technika a riadiaca technika. My sme boli v oblasti meracej techniky. A potom som tu skončil v 88. absolvoval som vojnu. Bol som tu ako odborný asistent. V 95. som si dokončil v oblasti meracej techniky aspirantúru, vtedy sa to volalo CSC. A vzhľadom na tú finančnú situáciu, aká tu bola, som proste musel odísť. Odišiel som do Siemensu, kde mi veľmi pomohol ten titul a všetko, ale bol som tam nejaký vedúci. A o tom budem rozprávať za chvíľku. Ale cítil som, v roku 2000 som nastúpil do inej firmy, kde sme robili pre zahraničie rôzne projekty v oblasti počítačom podporovej automatizácie a regulácie a potreboval som si vychovať kolegov. Tak som začal chodiť na cvičenia, ukázal som niektoré myšlienky, ktoré vám ukážem za chvíľku, ako tak rýchly sled udalostí. A z tých kolegov mal som 10 diplomových prác, sa mi zrazu objavili krásni priatelia a kamaráti, ktorí doteraz fungujú podľa tých princípov a už učia oni mňa, alebo učíme sa navzájom, lebo to je to krásne, že nikto není úplný učiteľ a nikto není úplný žiak. Vy mňa naučíte oveľa viacej, ako ja vás, to si ja uvedomujem, to možno časom pochopíte, keď vy začnete učiť druhých, že sa najlepšie naučíte, keď učíte druhých. A najviac nás naučia tie kvázi otázky, hlúpe niekedy, ale kvázi rozumné otázky je veľmi ťažká vec a existujú aj hlúpe otázky, ale treba sa snažiť. Ak si položíte dobrú otázku, tak vo veľkej časti si už naznačujete aj riešenia. Takže preto sa vraciam znova do škôl, a to nielen na vysokú školu, ale máme nejaké projekty aj v rámci základnej školy a pripravujem, a možno aj spolu s vami, projekty pre stredné školy, ako takú nejakú reakciu na to, čo sa deje v tej oficiálnej politike, ukázať nejaké referenčné projekty, ktoré nie sú zaťažené štátnym rozpočtom a podobne. Proste slobodnými peniazmi a podľa toho, jak si to predstavujeme, tak realizujeme niektoré veci, a je to proste nejaké naše, tak by som povedal, výkrik do tmy, skúsiť niečo zmeniť. Vy ste nová generácia. Máte možnosť si vybrať informáciu, ktoré necháte na seba vplývať, a aj na vás, čo s tým urobíte. Veľká časť z vás nebude robiť v odbore. Čo vôbec není akoby výtka, to bude realita. Mnohí nebudete vôbec v technickej oblasti, ale viem si skoro z istotou povedať, že každý z vás budete musieť spracovať obrovské množstvo informácií, ktoré vám prejde všetkými zmyslami, dokonca aj mimo zmyslov. To znamená, dneska prednáška bola tak možno ladená provokačne, že by som chcel prispieť k tomu, aby sme si uvedomili, že ITčko je v dobe kamenej. Napriek všetkým tým technologickým pokrokom, ktoré vznikajú a prichádzajú, hej, že sme zavalení technológiami, tak v niektorých prípadoch mám pocit, že samotní ITčkári sa stávajú ku dokumentácii, a teraz nemyslím, že vypadne zo mňa papier, hej, ale ku tvorbe myšlienok, ku zdieľaniu myšlienok, ku vymenianiu názorov a zrýchľovaniu procesu porozumenia sa stávajú takým spôsobom, Roman, ja spravím dokumentáciu, až bude práca hotová. Predstavte si, že si budete chcieť postaviť dom a ten stavbár vám povie,
No, postavíme dom a potom vám dodám dokumentáciu. A podľa čoho chcete robiť? Vy viete, aké ja mám očakávanie a viete, čo chcem, viete, za koľko to bude. Hej. Takže, bohužiaľ, stretávam sa s týmto a z rôznych príčin. To není, že by tí ľudia boli hlúpi, nehlúpi. Oni majú svoju motiváciu, prečo to riešia. Ja už tieto veci neriešim. Je tam aj ľudský rozmer. Nedám predsa svoje ťažko nadobudnuté know-how niekomu zdieľať, lebo ja ohrozím svoju pozíciu. S týmto problémom, tento problém vôbec neriešim. Nikdy som netratil tým, že som niekomu niečo poskytol. Vždy som dostal ďaleko viac. Možno to neplatí univerzálne, mne sa to teda vracia veľmi silno a veľmi si to cením. Preto tvrdím, že vy ma naučíte ďaleko viac, ako ja vám schopný dokážem odovzdať. Je to paradox, ale mne to takto funguje. Takže chcel som len naznačiť o tom, že mal by vzniknúť homo dokumentus. My teraz homo neandertalec, ako ITčkári, hej. Keď poviete strojár, tak si vybavíte AutoCAD, proinžinier, Katia, alebo SolidWorks. To sú, oni ovládajú ten nástroj, ktorý spraví 3D motor, vytlačí ho, 3D tlačiareň ho spraví, pozrie sa a ide ďalej. Keď si poviete, ja neviem, stavbár, AutoCAD, alebo dneska už aj elektrikár, elektrické plány a tak. Ale keď poviete ITčkár, čo sa vám objaví v mysli? Možno Word, možno, ja neviem, snáď Vizio, ešte to už sú vyspelí ľudia, čo robia vo Viziu. Ale akoby tá komunita profesná nemala nejaký ten nástroj, ktorý by ju charakterizoval. A ja som za tie roky prišiel k tomu, že ja som si ten nástroj našiel. Všetko, čo uvidíte dneska, je vrobené v ňom. Nie je teda ani o konkrétneho výrobcu, ja vám ho aj poviem všetko, ale ide o ten typ nástroja, ako máte Office balíky, hej, máte tam textový procesor, máte tam kalkulátor, alebo spreadsheet, alebo jak sa to volá, to je jedno, PowerPoint a podobne. Ja si za tých posledných 20 rokov vystačím s týmto nástrojom a využívam ho tak na možno 10%. A prešiel som rolami vedúci oddelenia, top manager, tester, test manager, procesný manager v rôznych roliach, alebo chief technology officer, ale vždy som sa mal s kým poradiť, zdieľať svoje myšlienky. Najprv som sa pohádal sám so sebou, že som si vyhodil som si to, čo som mal v hlave na papier, kvázi, buď na voľný papier, to je ešte stále najlepšia vec, ale ten papier má rôzne nevýhody, nemôže mazať, nemá to históriu, nemá to časové značky a podobne. Takže prichádzam k tomu, že som dosť veľký popularizátor niečo, čo sa volá modelátor. On má predtým, že UML modelátor, ale to UML už pre mňa není tak dôležité, ako to, že modelujem. A ukážem vám taký prierez posledných 20 rokov, ako som si ja dokumentoval veci, svoju prácu. Jednak kvôli také psychické hygiene, že niečo som predsa len spravil. Keď som si pozeral a pripravil túto prednášku, tak som nevedel ani čo vyberiem, lebo je toho pomerne veľa. Ale na akú motiváciu pre vás. A tieto veci, že inak ako na chybách sa učiť asi nebudete. Je pár jedincov, ktorí dokážu ísť rovno. Mozart bol možno taký, že rovno videl tie notičky a písal to tak, ako to videl. On nepotreboval prepisovať. Ale málo kto z nás je na takej úrovni, takže my obyčajní ľudia vlastne robíme a učíme sa na chybách. Není to hanba, i keď spoločnosť je stále nastavená tak, že kto robí chyby, treba ho trestať. Školstvo je vyložené postavené na tom, kto robí chyby, dá mu zú známku a neviem čo všetko. Čo stále sa neviem naučiť, že ľudia chcú byť pochválení. Treba ich pristihnúť pri dobrom výkone. Keď sa naučím, však padne dieťa, čučuli, mučuli, nevadí, poď, bežkaj ďalej. Hej, keď to spraví starší človek, ty debil, zase si padol. Hej. Takže je to na zamyslenie, prečo sa takto meníme, keď malé dieťa pochválime za to, že spravil chybu, lebo druhýkrát už to neurobí. A keď to spraví človek, ktorý robí úplne novú vec a nutne musí urobiť chyby, lebo tých vetiev, čo je to chyba, to je ďalšia vec, že treba si uvedomiť, čo je to chyba. Chyba je len ďalší krok k úspechu. To vôbec nie je negatívna vec. Chyby sú súčasťou nášho života. Akurát niektorí sa poučia, niektorí sa nepoučia. Chyba, v ktorej sa nepoučím, je zlá chyba. Chyba, v ktorej sa poučím a posunula dopredu. A vážte si chyby, vážte si obmedzenia, tie vás posúvajú dopredu. Keby ste mali miliardu eur a rob si, čo chceš, tak vás to môže zahubiť. Keď máte 1000 eur a máte vymyslieť niečo nové, tak vás to posunie k riešeniam, ktoré budú prospešné.
Takže treba aj takto to chápať, že obmedzenia vám vždy pomôžu. A treba to takto brať. Prečo ten vývoj človeka od počiatku automatizácie po oblačiky? Chce to byť o tom, že prvý tranzistor, alebo tá kybernetika, to, čo sa považuje ako za automatizáciu od Wienera, to bolo, ja neviem, minulé storočie, alebo 18. ani neviem, ale ja vnímam to, čo sa chápa ako ITčko, že vyrastlo v lone automatizácie, aspoň u mňa, keď sme na Katre merania robili prvé 80-80 procesory, mali sme PMDčka a v tomto sme sa hrali, tak nám to dávalo nejaké základy a dneska už sa rozprávame o cloudoch. Ale čo je spoločné, že to, čo sme v minulosti veľmi ťažko získavali, internet nebol tak bežný, ako teraz, to začalo niekedy v 82. internety, Google, Finger a tieto vymoženosti veľké, HTML prišlo, ja neviem, 85. možno, vy to už berete ako absolútnu samozrejmosť. Takže to, čo je spoločné predtým a teraz, je, ako spracovať to množstvo informácií. Celá tá dnešná prednáška bude o tom, ako si vytvoriť vlastný systém, aby ste sa po 20 rokoch pozreli dozadu a prídete, aha, veď to bolo 13. mája 1865, vtedy som prišiel na túto myšlienku a nenapadlo ma to. A teraz to viem, však ja som to už vtedy objavil, len v tom kontexte ma to nenapadlo. Ak si toto dokážete vytvoriť, a určite niečo máte, píšete si na poznámkové bloky, píšete si na nejaké elektronické, do tabletov, alebo sťahujete od 13 hotové veci, hej? To je jedno, ale čo s tým, ako to nájsť tam, ako spracovať tú informáciu, ako ju štrukturovať, ako už len názov kapitol zvolí tak, aby som v budúcnosti si hodil kotvičku a chytil to, čo som si dneska vytvoril. Vám garantujem, že ak budete vyvíjať kód, a aj keď ho budete robiť sami, za mesiac, za dva, to písal cudzí človek. Nebudete chápať, čo ste tam vytváral, niekedy obdivom, niekedy dehonestujúco, čo to tam za hlúpo je. Ale tá vzájomná komunikácia sama so sebou by nejak mala vzniknúť. A takže preto podtéma... Dobre. Poďme teraz s tým ukážkami. Ja už budem hovoriť len ukážky. Začneme niekde v 2000 roku. A sa teraz budem musieť otočiť. Ak by ste mali nejakú chuť sa spýtať, ak vás niečo... Tu som si bral nejakých 18 príkladíkov, ale prejdem asi iba pár, pretože ten čas je neúprosný. Ja si tu pomôžem nejakými takými slajdami. Sažem, Labaš. Skočíme do jednej témy. A zrovna túto nemám. Situácia. Prídete do firmy, ktorá vyrába súčiastky pre automobilový priemysel, pedálový senzor, to je prevodník poloha na uhol na odpor, prípadne halová sonda uhol na nejaké jednosmerné napätie a vyrábate, dajme tomu, každý 12 sekúnd vypadne jeden senzor. Ste v roli end-of-line tester, zabezpečujete kvalitu, aby každý ten výrobok, ktorý vypadne, mal určité parametre. Na obyčajnej priamke je asi 20 parametrov, ktoré musia byť splnené, aby ten pedálový senzor prešiel automotív normami. A poviete si, no čo na tej priamke už sa len dá. Toto všetko je chránené heslom, takže... No, takže vašou úlohou je to otestovať, ja to ešte nevidíte, alebo vidíte, nevidíte. No, a teraz ste v roli, ste prvý deň v práci a príde za vami človek z výroby a povie, pán Kazička, vy ste moja posledná záchrana, mne to nechodí. Ak mi ukážete, ako to malo chodiť, tak možno vám pomôžem. Došli sme k nejakému zariadeniu, kde sa laserom trimovali do odporových dráh nejaké zárezy, aby sa ten odpor
nejak vylepšil. Si predstavte, ten pedálový senzor je taký, že dole má plato, potom je priamka a hore má plato, to je tá horná úvrať. A tam sa merajú nejaké veci. A aby to presne bolo, tak sa normálne laserovým lúčom vyrezávajú do takej keramické podložky uhlíkový substrát a na ten sa proste niečo robí. A prišiel som k technológiu, ktorú som vôbec netušil. Potom tam boli také schválnosti, mali mi tam anglických kolegov, ktorí si robili kanadské žartiky, tak mi porozprávali technológiu a chceli vedieť, čo to prišlo za trúlka. A robili ešte iné psie kusy, taká tá kolegiálna, neviem čo, spolupatričnosť, ale to sme vyriešili. No, ale chcel som povedať jednu vec, že na tých koncových zariadeniach pracovali aplikácie, ktoré boli napísané v technológii LabVIEW. Možno, že ju poznáte, je to taký grafický programovací nástroj, kde sa napríklad while loop je zelená štvorcová alebo dĺžniková čiara, tečú tam dáta, je to krásny vizualizačný nástroj aj na učenie algoritmizácie a podobných vecí. A firma National Instruments patrí určite medzi top firmu v oblasti počítačom podpory automatizácie. A bol tam problém v tom, že niekto tam napísal algoritmus, nejaký inžinier, implementoval to v LabVIEW bez akejkoľvek dokumentácie, to išlo rovno. Mozog, myšlienka, ruky, kód, klávesnica, kód a bez testov, bez ladenia proste sa to dalo do výroby. A bolo treba zistiť, že v určitých stavoch to vykazuje chyby. Ja som vôbec nepoznal, čo to je. Poznal som iba LabVIEW. Mal som už nejaké návyky a vedel som, že ja nemôžem sa postaviť tej linke. Ona vyrábala, mala len občas chyby. Lebo keď sa tam postavím, tie ženy nebudú zarábať, lebo proste tá linka stojí, oni sú od úkolu. My sme páni, my žijeme z výplaty, či zrobím, nerobím, keď to zoberiem tak. Ale tie dievčatá na linke robia, vyrobia, nevyrobia. Okrem iných parametrov sa tam meria aj kvalita výroby v PPM. Neviem, či viete, čo je PPM. Percentá asi viete, čo sú. To je podiel na 100 kusov a PPM je na 1 000 000 kusov. A si predstavte, že Magneti Marelli je integrátor rôznych drobných výrobcov, ktorý dodáva veľkým automobilovým spoločnostiam treba tie pedálové senzory, ale už aj s tou pákou, so všetkým. Automobilky ako Volkswagen nevyrába, on asembluje. Aj v Bratislave my proste nevyrábame tie auta. Plechy sa zvárajú, to hej, ale tie komponenty, kokpity sa vkladajú a testujú už na mieste. A keď si zoberiete do takého auta, kde je, neviem, 1500 komponentov a každý má nejakú toleranciu, a to sa väčšinou násobí, takže ak je jedna súčasť, hoci ten pedálový senzor vadný iba jeden z milióna, tak keď sa to vynásobí tými tisícimi, tak sme už na úrovni percent a tá pravdepodobnosť poruchy auta sa zvyšuje a komplexita aut je stále vyššia. Takže tie nároky na metrológiu, na kvalitu sú enormne tvrdé automotív a opravnenie. Nám stačilo, aby nám náš odberateľ zistil dva nekvalitné kusy tých senzorov, a nám vracali tú dodávku, išlo do karantény, aby sme museli dokázať, že sme preverili všetky kusy, tam sú potom štatické riadenie procesu a podobne. No, ale tá pointa toho, čo som ukázal z hľadiska dokumentácie, je to, že tu vidíte zmeť čiar, a to vznikalo tak, že nemám tu to LabVIEW pustené, ale to je grafické programovanie, kde ono, nevidíte naraz celý ten algoritmus. Takže ja som prechádzal tú stavovú mašinu stav za stavom, a pre mňa bolo dôležité, že som vedel, že kde začína, kde končí. A tento istý obrázok som potom prekreslil do niečoho, čo už začalo dať väčší zmysel, že to má jednu hlavnú líniu, tuto vidíte ten základ, že sú tu nejaký hlavný tok a sú tu nejaké odskoky. A zrazu som videl tie červené miesta, ktoré neladia. Napriek tomu, že som nezablokoval tie ženy, ja som si skopíroval ten program z tej výrobnej linky, schoval som sa, chodili anonymné maily môjmu šéfovi, že prečo neriešim problém. A ja som proste týždeň bol schovaný, zo všetkých tých výrobných liniek som si stiahol tento kód a robil som analýzu. Ale potom som vyprodukoval dokument, že tam a tam je chyba. Není možné. To je rubbish, ešte takým tým anglickým. Jak som ich tam akoby... A ukázalo sa, že som mal pravdu, pretože som mal sa o čo opreť. Prišiel som na zelenú lúku, teda nie na zelenú lúku, prišiel som do stavby, ktorú som nemohol ovplyvniť. Netušil som, jak to funguje, len som poznal technológiu. A už som mal nejaké skúsenosti, ako si pomôcť dokumentovať. A otázka je, je to dokumentácia v tom zmysle, jak si človek myslí, to
Lebo ľudia majú dokumentáciu akoby to najnepohodnejšie, najmenej dôležité. Pre mňa je dokumentácia top. Kto vie dokumentovať, vie rozmýšľať. Kto vie dokumentovať, má tie základné informácie. A dokumentovať neznamená písať wordovské dokumenty. Ja z tohto vygenerujem wordovské dokumenty na stlačenie gombíka. Mňa to už ale v tom okamihu nezaujíma. Ja to vytlačím a je to mŕtva vec pre mňa. Pre mňa je živý model. Ja po 15 rokoch sa vraciam a mne sa pod každým týmto je ďalší nejaký cyklus. Ja sa tam dostanem, ja vidím, tam si môžem písať komentáre. Ja pod každým týmto prvkom, keď sa mi to otvorí, aha, mi sa to otvorilo tu, vidím, kedy to vzniklo, hej, 11.10.2004, kto to vytvoril. A keby som chcel aj ďalšie detaily, ktoré ma v podstate nezaujímajú, ale môžu mať význam. Dobre, to bol jeden taký príklad. To znamená, toto bola rola nejaký inžinier vo výrobnej linke, ktorý má zabezpečiť kvalitu výstupných zariadení. Takže druhý taký príklad, ja budem trošku skákať, ale to možno nevadí. Robili sme vo Viedni pre firmu, najprv pre Philips, ten bol potom predaný Sagemu. Sagem je veľká francúzska firma, ktorá robí v zbrojárskom priemysle a robí aj v telekomunikáciách. A robili sme pre nich automatizáciu merania takých zariadení, ako je fax, kopírka, telefón a neviem čo, také tie, neviem, či to už teraz vôbec predávajú. Takže, a my sme testovali, či zmena toho nového release je funkčná a podobne. Predstavte si, jakú veľkorysú mali situáciu pred, možno už do toho roku 2000, kedy sa Philips vyvinul nový model takého telefónu a mal asi 10 mesiacov na to, aby sa napísala testovacia špecifikácia, aby sa to odladilo a podobne. Keď sme prišli na scénu my, to bolo roku 2000, my sme mali asi 3 týždne na to, aby sme spravili to isté. Proste tá kvalita musela ísť nutne dole, to sa nedá. Ten myšlienkový, si asi ešte predstavte, že tam sa zdedili kódy, ktoré boli 20 rokov staré. Francúzi proste píšu po francúzsky aj premenné komentáre, oni sa nekašľú. A bez dokumentácie, len čistý kód, poznámky len občas. A ešte jeden operačný systém ako úloha v druhom operačnom systéme. A teraz mali tam asi 50 MB voľných, aby tam zaviedli multimediálne vlastnosti typu SD karta a podobne. To sa už nedalo. Prišli s tým, že musia spraviť rearchitektúru niečoho, čo nemali dokumentáciu. Bol som účastný toho projektu a možno sa mi podarí ukázať vám niektoré také tie pohľady. A zase to bude o tej... Aha. Pohľadu bezpečnosti by ste si mali vylúpnúť oči, keď napíšem to heslo tam, hej, aby ste si nepamätali. Lebo to je tiež dneska jedna veľká téma. Bezpečnosť. Aha, toto je ukážka, jak si kolegovia pripravili testovacie scenáre a tak, ale ja vám chcem ukázať, hlavne na to, že má iba 30 minút, inú vec. Ja si to takto prepnem, pretože sa mi to otáča. Ukážem vám ten proces rearchitektúry. Predstavte si, že máte asi 1 000 000 riadkov kódu a treba teraz nejak posúdiť, čo s tým smetím po tých 20 rokoch, kde sa vymenilo strašne veľa ľudí, málo čo sa dokumentovalo, aj to nejednotným spôsobom, ako sa to vyvinulo. Celý ten proces prebiehal tak, že stretlo sa asi 12 ľudí vo Viedni, kde som bol jediný zahraničný, takže som si im dovolil, dobre, tak rozprávajte nemecky, čo som potom ťažko lutoval. Čo by asi neudržali, ale, lebo tam, neviem, či štajerská nemčina, viedenská nemčina, a to sú proste úplne iné dialekty, tam sa nechytám vôbec. A ešte keď sa oni uvoľnili, aj v tej technickej nemčine, takže keď chodili tie koliečka a potom, pán, čo si myslíte, tak ja som zostal úplne paf. Ale chcem vám ukázať jednu vec, že ja som sa
postavil do roli dokumentaristu. Oni to robili vo Viziu a ja som miloval Viziu. Ja viem vo Viziu programovať. Možno ani neviete, že Vizio má normálne webe, ako za tým dá sa prepojiť na databázu. Je úžasný nástroj. Len odkedy ho v roku 2000 kúpil Microsoft, tak z neho spravili kreslitko. Možno viete, vlastne nie, nemáte dôvod. Do roku 2000 bolo Vizio írska spoločnosť, Vizio International, ktorá tam sa robila elektrické schémy, boli tam návrhové schémy, bola tam aplikačná logika, tie obrázky o sebe vedeli, že tá čiarka sa môže pripojiť, tu sa nesmie a tak. Úžasný nástroj. Dali sa tam robiť také aplikácie, že predávate letenky, teraz mali ste obrázok lietadla, na hromadke boli sedadielka a jak ste písali, že Jožko Mrkvička nastupuje, má 50 kg, batožina 50 kg a bude sedieť pri okne, tak to sedadielko sa dvihlo a preletelo tam, kde malo byť. A teraz ten obrázok si zrátal, koľko váži a či zlietne alebo nezlietne. Alebo aplikácia typu študentský internát, kde si študent vybral, aké chce mať zariadenie a podľa toho vypadla cena. A už aj pekne s pôdorysom a so všetkým. Takže 2 miliardy dolárov presvedčí mnohých a presvedčilo aj majiteľov Vizia, že produkt je krásna vec, ale peniaze sú krajšie. Tak to kúpil Microsoft a on to spravil jednoduché kreslitko. Preto som s ťažkým srdcom odišiel od Vizia v roku 2000 a prešiel som vtedy na Enterprise Architect austrálskej spoločnosti Spark System vo verzii nejakej 3, dneska je 12. A napriek všetkým tým boláčkám, čo som videl, tým grafickým nedokonalostiam, čo som tam videl, som si povedal, že toto je ten nástroj, ktorý ma bude sprevádzať a vravím, že fakt som sa nevedom až teraz, že od roku 2000 ho používam. A nech som bol v akejkoľvek roli, či som bol top manager, alebo som bol kvázi technik, technický pracovník, vždy mi má čo povedať a raste so mnou. Ak chcete robiť reverse engineering kódov, ak chcete robiť forward engineering, ak chcete robiť z databázov, ak chcete robiť UML schémy, až chcete robiť len také motivačné obrázky s niekým, všetko vám poskytne tú informáciu. A pre mňa má ešte jeden dôležitý aspekt, že podporuje tímovú spoluprácu. Je ťažké spolupracovať sám so sebou. A je nekonečne ťažšie spolupracovať v tímoch, tak, aby ste pracovali ako jeden tím. A toto je to posolstvo, čo vám sa dneska chcel čas dať. Toto je len základ. Dneska vám poviem len tie oblačiky, ale až bude priestor, tak vám ukážem, ako sa naučiť hrať v orchestri. A je to presne ako v orchestri vo filharmonii. Ten najslabší hráč pokáže prácu celého orchestra. Tam není priestor na to, aby prišiel človek, ktorý sa učí a začne tam vrskať. On musí dorážť na tú úroveň, aby vošiel do toho tímu v čase, keď má dať maximálny výkon. To musí byť skupina profesionálov, ktorí vedia, čo robia a ešte to, čo robia, robia na dobrej úrovni. Nemusíme byť dokonalí, jak filharmonisti, hej? Ale mali by sme byť dostatočne dobre na to, aby sa to dalo aspoň trošku počúvať. Dobre, ja sa vrátim k tomu, lebo sa mi to zdá, že to je z pohľadu toho, čo vám chcem dať to posolstvo zaujímavé. Ten projekt sa volal Jasmine. Ja si ho tu musím nájsť. Tu je. Tak najprv vám ukážem. Ukážem vám Vizio. Tí kolegovia nepoznali Enterprise Architect a po niekoľkých mesiacoch spolupráce s nimi, keď si predstavte, ja som sedel na meetingu a robil som v podstate zapisovateľa voľného rozhovoru. Kolegovia sa dopracovali k takýmto obrázkom a veľmi to potom prezentovali pred šéfami vo Francúzsku ako vrchol ich architektonických schopností. Ja som si trhal vlasy, že niečo sme spravili a nechcel, aby ste rozumeli, vôbec si nedovolím kritizovať ich prácu, hej. Nemám na to vôbec žiadny mandát, nič, ale to, čo sme dosiahli, ma hlboko sklamalo. Dostali sme takýto obrázok, ktorý sa vytlačil na A0-ku, kde bolo všetko možné, po vrstvách, im už začali chýbať syntaktické pravidlá, semantické pravidlá,
či štvorček, obdĺžnik, elipsa, farba taká, šrafovanie také, onaké, aby odlišili ten význam. Hej. Absolutne nevzdelaní ľudia v oblasti metodiky, v oblasti štandardov, ale cítili potrebu, že to musia spraviť. Takže vás aj budem odkazovať na to. Ja sám štandardy nemám rád, ale bez nich sa nedá ísť. Obmedzujú, ale pritom zjednocujú komunikáciu. My keď si nebudeme ako technici rozumieť, a ešte rozumieť medzi sebou, ale my si musíme rozumieť aj so zákazníkom, čo je úplne, alebo s manažermi si rozumieť. Oni uvažujú v číslach, my uvažujeme v konkrétnych veciach. A ITčko sa musí emancipovať tým, že začne rozumieť tým druhým. Nikto, nemôžeme očakávať, že niekto bude rozumieť nám. My musíme spraviť tie kroky, aby nám manažeri rozumeli. A teraz manažeri myslím tí, čo riadia firmy, ekonomickí riaditeľia. Vo Volkswagene je napríklad ITčko pod ekonomickým riaditeľom. Ja tomu hovorím ako toaletný papier. My sme nákladové stredisko, ale my do pár sekúnd zastavíme výrobu. Predstavte si, že vo Volkswagene každých 60 až 90 sekúnd vypadne Touareg, Cayenne, Q7. Alebo každých 60 sekúnd mali Family Up, City Go, v rôznych variantoch, hej, Seat, Škoda, Volkswagen. To, čo sa tam deje z hľadiska logistiky, to je úžasné. To klobúk dolu, napriek všetkým tým fámam, čo sa teda okolo Volkswagenu robí, je to zdravá firma, je to špičková firma a napriek všetkému tomu, čo robíme, sa to auto vyrobí, to je neuveriteľné, napriek všetkým našim chybám, aj snahám, aj chybám proste, a nielen ITčka, ale všetkých zainteresovaných ľudí, tak je to úžasné, jak sa to dá spraviť. Momentálne sa buduje vo Volkswagene nové budovy za plnej prevádzky. Na jednej strane sa budova búra, tu už je zbúraná, tu sa stavia nová. Niekto to úžasne namodeloval. Oni vedia, kde ten 50-tonový stĺp príde do zeme. Tam sú centimetrové, možno milimetrové presnosti na obrovských hmotných objektoch. To ITčkár si povie, my sme len software. Ale nedáte sa zmýliť, napriek tomu, že sme len software, akékoľvek zmeny v softveri sú rovnako ťažké a drahé ako v tom 3D svete. Čo, ak spravíte chybu na začiatku, už nikdy nezmeníte. V čase životného cyklu toho softveru to stojí toľké peniaze, že nenájdete odvahu manažeri, aby zaplatili vývoj ešte raz. Je to rovnako drahé, keď spravíte špatný výkop, tú jamu neposuniete. Už to by ste museli celú zbúrať. Takže klobúk dolu. A chcem povedať jednu vec, že toto bol výsledok. Tá elipsa nevie, s kým je spojená. Nevie nič. Vidím obrázok a potrebujem tých ľudí, čo to nakreslili, aby mi vysvetlili, prosím ťa, čo je to? Čo si to chcel povedať? Ja som toto isté urobil. Paralelne, ak sa oni kreslili, tak ja som si to kreslil v tom voľnom rozhovore do modelu. A nevrám, že som nakreslil krajšiu zmeť čiar, ale malo to aspoň tú výhodu, že som vedel, kedy som to vytvoril. Tie objekty vedia medzi sebou, ako komunikujú. Už som vyťahoval z nejakej množiny štandardných prvkov, už som nemal takú voľnosť ako vo Viziu, že obrázok a kreslím si, malujem si jej. Oni to postavili do roviny umeleckého diela a mne prirodzene tým, že som používal technológiu, a nebol som ani netvrdím, že som bol akokoľvek lepší než oni, len to, čo mi zostalo aj teraz po tých rokoch, sa viem z toho poučiť. A to je asi to najcennejšie, že naučiť sa na vlastných chybách, bez toho, že by som dehonestoval tie chyby. Hej, tie chyby sú to najcennejšie, čo máme. Pretože nás posúvajú dopredu. Aj najviac sa naučíte vtedy, keď veci nefungujú. Keď vám veci okolo vás fungujú, vy to berete ako absolútnu samozrejmosť a neviete riešiť, keď vznikne problém. Robíme 24x7 vo Volkswagene. A keď sa nám obmenajú ľudia, my sme prešli veľmi ťažkým obdobím, kedy tiež si predstavte 250 aplikácií, ktoré mali dokumentáciu takú, akú mali, viac nie ako áno. Prídete nová firma, tí starší kolegovia vám nepomáhajú, lebo ste jej nahradili, takže prečo by vám zlým mali dávať a vy ako ľudia s nimi nič nemáte, to si dohodli firmy. Takže sme začínali tak, že boli 8-hodinové porady, prečo niečo nejde a riešilo sa. Hej, teraz je to už trošku lepšie, lebo tí ľudia sa naučili, vedia, cítia. Ale strašne veľa sa naučili tí ľudia, lebo tam boli. Keď to chodí, tí mladí ľudia sa nemajú ako naučiť. Testovacie prostredie, to by chcelo druhú fabriku, nie všade, nie vždy to je. No, a
Ja to... Ja to mám far... Ja som tiež potom sa chcel prispôsobiť aj farbami. Takže spravil som tiež tú zmeď, ale už okrem toho, že som mal túto zmeď, tak ja o každom prvku viem povedať, kedy vznikol, kam patrí. Momentík, ja si to tu... Ja to trošku zväčším, aby ste to videli. Je to napríklad HTTP klient, to bolo v rámci faxovacej nejakej mašinky a viem, že mi to patrilo tu, hej. Viem, kto to vytvoril, že to bolo v roku 2003, v decembri, vtedy to už bolo na záver, hej. Ale ja viem z toho vyexportovať HTML, môžem s tým komunikovať. Ten prvok o sebe vie, že je súčasťou celku. A dokonca viem aj tie procesné veci, čo tí ľudia okolo robili a čo si mysleli. Ja som si, jak oni voľne rozprávali, ja som sa snažil písať a vytváral som si nejakú štruktúru, aj dátumy som si tu písal, hej, čo to bolo za akciu. Takže ja som z toho vyťažil viac a veľmi ma mrzelo, keď mi šéf projektu povedal, Roman, ja neviem, ako to použiť, tento nástroj. Hej. A dopadli potom tak, ja som povedal, že ak neprejdete na nejaké modernejšie veci, tak do roka nemôžete fungovať. Do roka to bolo, oni zrušili ten projekt, ale spravili rovnakú chybu, vymenili tú platformu, kde boli dva operačné systémy a dali tam Linuxovú platformu, ale spravili to tak, že keď hlavný architekt bol chorý, tak oni mesiac stáli. Spravili to tak závisle na ľuďoch. Nepochopili ten princíp, že ale aj tí ľudia, aj, oni zadarmo vám nikto nedá informáciu, čest výnimkám, lebo to považujú ako ohrozenie svojej neviem čo. Není to pravda. Čím viacej dáte, určite dostanete viac. A ne... Teda, budem hovoriť nebo za seba. Mne sa to nikdy nevypomstilo, že som bol otvorený. Dobre, takže všimnite si jednu vec, že ja môžem napríklad zmazať túto čiarku, aby sa mi ten, tá pavučinka zjednodušila. Ale ja to zmažem iba z obrázka. Ja si môžem vybrať hide konektor. Ja nestrácam informáciu. Ja si len sprehľadňujem danú perspektívu na daný komplexný problém. Toto môžeme nazývať big picture, veľký obrázok, mám tam všetko. Ale pre mňa je to nepožiteľné, lebo je tam všetko. Tak si poviem, zameriam sa iba na vrstvu multimediálne služby. A tu rozpýtvam. A spýtam sa, hej ty prvok, a s kým ty súvisíš? A tu si nájdem nejakú relationships, a on mi povie, no ty ešte súvisíš s týmto a s týmto. A zrazu začnem vidieť aj les, aj stromy, aj trávu, podľa toho, a keď zistím, že chýba mi tráva, tak už viem, aha, chýba mi tráva, doplňte mi trávu. A môžem s tým pracovať, hej. Ale na tom víziu ja nemám tú šancu, ja mám krásny obrázok, ale v čase vytvorenia je mi úplne zbytočný, lebo zajtra ten jeden prvok z tých tisícov sa mi určite zmení. Každý jeden prvok tu má svoj životný cyklus. To je kus kódu, nejaká myšlienka, dokument, proces, človek. To sa vám mení jak mravčeky v mravenisku, to proste je dynamický systém. To znamená, my musíme prejsť na iný spôsob dokumentovania svojich myšlienok, ako je textový procesor. Každá myšlienka je izolovaná a má svoj vlastný životný cyklus. To znamená, preto aj tá technológia, aj keď som ju nepoznal vtedy dobre, mi dáva veľký prínos, lebo každý ten prvok na tej obrazovke má svoj vlastný životný cyklus, vie, kto ho vytvoril, kto ho zmenil. On tam má taký nástroj, že ešte eviduje každú zmenu na tom prvku. Nemám tu teraz zapnuté, vtedy som to nemal. Takže počas tých rokov, ak sa to vyvíja, môžem povedať, dneska je po 15 rokoch vývoja, mi vytlač aktuálnu verziu, ideme písať užívateľský manuál, vytlač mi len to, čo patrí k poslednej verzii. A on prebudla tú databázu a do toho výstupného dokumentu mi dá len to, len tie prvky, ktoré budú mať značku verzia 1.3 a vyššia. Ale to znamená, že každý člen tímu, ktorý pracuje, musí vedieť, mať tú disciplínu v tom, že ten prvok označí, že tá verzia sa zmenila na verzia 1. To už žiadny automat neurobi, to už je na tej kolektívnej súri, na tej profesionalite toho orchestra, že tam nezačne vrzgať. Samozrejme sú mechanizmy, jak to kontrolovať a pomáhať si, ale každý jeden musí cítiť ten tím, a ten tím sa dá cítiť vtedy, keď sa tam cítite dobre. Keď sa tam necítite dobre a nedoveríte si navzájom,
ten tým vám bude na uštar a budete snažiť únikovú stratu, ale budete bojovať. A strašne veľa a všade sa bojuje. Málo sa spolupracuje, málo sa komunikuje, málo sa rozumie jeden druhému. A tam, jak som niekde písal, že bez komunikácie není porozumenia, bez porozumenia není dôvery a bez dôvery sú len konflikty a spory a nie spolupráca, prípadne v osobných vzťahoch, harmónia a podobne. Dobre, ja sa poviem, koľko mám času? 12 minút. Tak vám ukážem niečo mladšie. Mám ukázať nejaké akty, alebo také spíte, alebo nespíte? Máme tu aj dievčatá, takže by som mal ukázať asi aj niečo iné. Dobre, takže to bol projekt Jasmín. Keď som prišiel do Vabašu, takto, dovolím si vyslovať tie mená obchodné, pretože tie firmy už neexistujú. Nielen mojou vinou, ale mojou zásluhou. Kolegovia, vaši študenti tam zasňali svetlo. Až to bude pozerať Miro, tak sa zasmeje. Lebo zrejme niekde túto prednášku dám a Miro je jednak že môj dobrý kamarát, tak aj spolupracovník a túto predstavu, ako to používame, zdieľame spolu. Takže sú ľudia už, ktorí túto technológiu, ale hlavne ten princíp, technológia nič nemení, všetko je o ľuďoch. Takže môžete mať super technológiu, ak ju neviete používať a používať správne, tak vám bude úplne na nič. A nasadením technológie si manažeri myslia, že však dal som vám školenie, máte technológiu, no prečo to nefunguje? Lebo vždy je to o ľuďoch a väčšinou je to aj manažerský problém, nielen ten technický. Keď som prišiel v roku 2004 do tejto firmy Babáš, to bola americká firma, ktorá, tam bol ten zaujímavý príbeh v tom, že firma Vabáš vlastnil jedna zo 130 firiem nejakého vlastníka v Amerike. On mal rozložené portfólio, on už zamestnal sa. Tak sťahoval, v Amerike pracovná sila dosť drahá, tak začal sťahovať výrobné závody z Huntingtonu, z Chicagu a tam okolo, do Mexika. Možno viete, že existuje na mexicko-amerických hraniciach zóna, kde americké firmy dávajú svoje firmy a okrem toho, že tam je normálne štvormetrový kolajnicový múr, aby im nešli drogy a neviem čo všetko, ak to obhajujú, tak sa tam sťahujú aj tieto firmy a vyrábajú tam za vlastnejšie peniaze, aby to nešlo do Číny a podobne, tak aj v týchto častiach tak vyrábajú. No a jedna taká lokalita, kde čas vývoja preniesli, boli Piešťany, kde boli firmičky, ktoré vedeli ponúknuť priestor ľudí. Ale čo som chcel povedať je to, že oni si objednali výrobnú linku a tá firma, ktorá to mala dodať, skrachovala a bola na nich exekúcia. Tak z firmy Vabáš tam proste prišli a ukradli tú nedokončenú výrobu, pretože vedeli, že sa už nikdy nedostanú tej technológii. A takto nedokončenú technologickú linku dovezli do Piešťan a mali na tom vyrábať tie pedálové senzory, o ktorých som spomínal na začiatku, s tým, že šéf, CEO, bol nejaký stavbár alebo úplne odveci, on vôbec nerozumel, ale mal technický feeling, preto vravím, že tá škola je pekná vec, ale závisí na vás. No a viete, to sú plastové veci, tam je aj tepelný proces, tečie to a proste neviete, čo to má robiť, drhne to. Je to maličké asi jak 5 cm v priemere a niečo sa tam má točiť a na výstupe je buď odpor alebo nejaké napätie. Tak začali vyrábať a nič nechodilo, samozrejme o to následujú tie kroky, nevedeli ani, kde sa to spúšťa, kde je elektrika, dokumentácia ako vždy, však potom dodáme, keď vyrobíme. A zaujímavé na tom bolo to, že z Magnety Marelli, čo bol hlavný dodávateľ, volal nejaký pán, že ak mi do troch týždňov nedáte prvé vzorky, dám vás zavrieť. To sú obrovské tlaky v tom atomovom priemysle, to neviem, či si bežný človek vie predstaviť. Nie je tam o život, ako v nejakých iných profesiách, ale obrovské tlaky si ľudia vyrábajú. No a ten strojár nemal ľudí na to ešte, hej, to bola firma, ktorá začínala, tak začal to nejak s tými pár, dvoma, troma ľuďmi tam vyrábať a vyrobili
asi pri 90% odpade pár kusov. Poslali to do Talianska, potom po dvoch rokoch sa to celé utriaslo a všetko. Bola veľká sláva, zavolali ich do tej Bolonie, alebo kde tam bolo. A teraz prišiel tam ten, čo volal do tých Piešťan, že kde je ten šéf z Piešťan, čo sme vtedy volali? Tak Američania sa hneseli, nie, ja chcem toho šéfa, ktorým som tam vtedy bol. A mu tam verejne poďakoval, že mu zachránil, alebo proste, že mu dodal tie súčiastky. Hej. Takže napriek tomu, že to veľce tvrdé prostredie, tí ľudia vedia byť aj féroví, čo niekedy v tých administratívskych oblastiach býva skôr o také tie politikárčení a politike. Takže automotív je veľmi tvrdé prostredie, ale napriek tej tvrdosti a aj tým osobným ambíciám mnohých ľudí, však ľudia sme všade rovnakí, tak je to také tvrdé, ale férové. A páči sa mi to viacej, ako keď som bol v nejakých iných oblastiach, kde to bolo viacej o tom, kto čo, ako intrigoval a podobne. Ale je to aj tu, to je proste o ľuďoch. Ale už sa mi to natiahlo. No, a prišiel som do tejto firmičky, kde ma nahajerovali. Vtedy som robil v tej Viedni cez personál agentúru, to bolo také zvláštne. A to môžem vám ako... Je to veľmi príjemné, keď vás chcú. Vy si vyslovujete priania a oni sa vám niekedy splnia. Je iné, keď sa niekde hlásite a musíte presvedčovať ešte dobrý. Takto, keď vaša dobré meno ide skorej, tak je to veľce príjemné. Zažil som aj opačnú vec, keď som padol z toho managementu úplne dole. Takže nestávam si teraz na tom, aby som mal nejaký taký pocit, skôr mi závisí o tom, aby som mal zmysel toho, čo robím. Preto som možno aj tu, ak vám budú vidieť myšlenky, prečo sa vraciam sem, tak je to aj z toho, že potrebujem mať pocit, aby to, čo robím, malo zmysel. A možno, keď naplníte niektoré tie myšlienky, ktoré tu hovorím, to bude pre mňa zmysel. Ale to teraz neviem. To budem vedieť až za pár rokov, či to malo zmysel, ale aj tak to má pre mňa cenu. Toto, čo tu vidíte, ja to trošku dám do iného pohľadu. To som mal na stene, aby som nezabudol, čo mám robiť, keď to tak poviem. V automotív sa používa niečo, čo sa volá 8D. To je 8 disciplín. Predstavte si, že vyrábate senzor pedálový, on má mať nejaké vlastnosti a zistíte, že tam je chyba. A teraz čo s tým? To, ako zistiť, čo s tým, sa volá root cause analysis. Hľadanie príčiny, prečo sa niečo posralo. A nie je to len taká metodika, že pretože stojí vám linka, kamióny čakajú, vy to máte v karanténe, dodávateľ vám volá, že vás nechá zavrieť. A Ford ešte v tých rokoch, kedy vznikala industrializácia, vyvinul jednu metodiku, ktorá sa volá 8D, okrem iných, Six Sigma a podobne. Ale táto metodika hovorí, že definujem tým, pomenujem problém, spravím emergency kroky, to znamená to, čo musím rýchlo spraviť, lebo horí, hej, musím rýchlo. Zistím, čo je vo veci, navrhnem riešenie, rozhodnem sa, realizujem, poučím sa, poďakujem týmu. A my sme fungovali na 8Dčka, na dennej báze a podľa týchto 8 stavov sme rozlišovali, aký progres máme. A cieľom bolo, aby sme uzatvárali tie 8Dčka. No a po prvom týždni, alebo kedy, hej, to bolo v 2005 roku, 9. apríla, som si toto nakreslil ako základné 8Dčka, to znamená, čo máme otvorené. Tu boli nejak nakreslené zlepšovacie plány a Six Sigma projekty, to je zase nekonečné zlepšovanie, ale ako sa to nazýva, rôzne metodiky podľa amerických norm a podobne, to je jedno. Ale to, čo bolo, a potom som si to evidoval. A som aj povedal môjmu šéfovi, konateľovi, že toto je môj plán, toto budem robiť. Aby som mu dal jasne javo, že ja tam nechodím len tak, aby som dostal výplatu, ale som si tu, my sme tam mali asi 13 výrobných liniek v takej hale, asi 200x200 metrov, každá bola trošku iná a tu sú názvy výrobných liniek 1051, 1044 a podobne. Ale pre mňa to bolo, to samozrejme, že to sa potom rozvíjalo do ďalších detailov, kde sme kreslili schémy, to vám ukážem, že aj elektrické schémy sme si tam kreslili, navrhovali sme tester na konci. Takže aj toto je dokumentácia. A ja som z toho nikdy nevytlačil papier, no vytlačil na stenu, aby som to mal
lebo také veľké obrazovky vtedy neboli a ja som to potreboval stále pripomenúť aj konateľovi, že tu musíme niečo investovať, tu musíme niečo spraviť, hej. Že bolo to prehľadné, transparentné. Dal som mu šancu nazrieť do mojej hlavy, aby ma usmernil. On bol ten šéf, on držal ten budžet, ale ja som mu dával podklady, aby sa rozhodoval. Vy mnohí budete v roliach, kedy budete tým decision makerom dávať podklady. A kvalita a transparentnosť tých údajov môže mať ďaleko siahle dopady. Top manager nerozumie väčšinou tomu, čo riadi. Vôbec. On vidí tabulky, povie, musíme mať zisk taký a taký a ho nezaujíma. Ale keď mu povieš, chceš ušetriť miliardu? Daj mi 100 miliónov a ja tú miliardu ušetrím. Nedá sa ušetriť z ničoho. Vy musíte ušetriť, alebo investujete preto, aby ste ušetrili. A dá sa investovať do technológie, čo je pekná vec, ale málo, ale musíte investovať do ľudí. Ak dám človeku technológiu a nevie s ňou robiť, ja som stratil dvakrát. Cena tej technológie a čas, ktorý proste sa mrhá tým a ešte sa potom hľadajú príčiny v ľuďoch, no prečo ne, však máte technológiu, prečo nepoužívate? Máte motorovú pílu, nikto vás nenaučí, ako ju používať a rúbete motorovou pílou takto. Máte krvavé ruky a stále to nejde. A nikto vám nepovie, že treba naštartovať. A potom by ste pilili, a to je druhá vec, že pilíte v zlom lese. Vyrúbete les a zistíte, že je to u suseda a ešte máte z toho škody. To už je druhá vec, ale to je o manažmente. Dobre, ešte vám ukážem túto nejaký obrázčok. Aha, som tu. A to musím ísť posledne. Raz vám pustím vygenerovaný dokument v HTML, aby ste videli, že to nie je len o tejto špecifické technológii. Potrebujete často zdieľať. No, tak toto mi nevyšlo. Ja sa pozriem, aký máme čas. 18 sekúnd, takže ja vám skočím iba na posledný slajdík, aby som vám ukázal niečo, že kam to celé smeruje, pretože to je dôležité, tá minulosť je pekná, ale toto by som vám chcel ako poslednú ukážku dať, kým ma pošlepalo preč. Tento obrázok... Dobre. Ďakujem. Tento obrázok si skúste nejak zapamätať. Ja to zvýšim teraz. No. Tak. O čo ide? Toto vľavo sú tzv. Asety. Asety je všetko to, čo vám pomáha, aby ste dosiahli biznis úspech alebo firme. Dá sa to rozdeliť na biznisové veci, to sú ľudia, budovy, infraštruktúra a podobne. Vy ako ITčkári sa budeme baviť o informačných systémoch typu potrebujete informačný systém pre komunikáciu, e-maily, web a potom tu dole je štruktúra technológií typu SharePoint, databázy typu Microsoft SQL, SQL a podobne. Je to nejaké štruktúre, môžete to klasifikovať. Aby ste to vedeli riadiť z role napríklad CIO, to je Chief Information Officer, tak potrebujete mať prehľad po celej tej vertikále. A potom si to nazvime, sú to, zoberte si budovu. Táto budova má elektriku, má tepelnú izoláciu, má tepelný systém, hej. Toto celé je asset. A pozeráte sa podľa toho, kto sa pýta, podľa vašej role. Ak ste stavebný inžinier, bude vás zaujímať statika.
To bude perspektíva fyzická. Bude vás zaujímať fyzická bezpečnosť. Budete sekuriťák. Čipujeme si tu, alebo je to nejaké iné. Alebo budem požiarník. To sú perspektívy. A každej tejto oblasti sú definované buď zákony, zákonné regulátorní, alebo technické normy, ktoré hovoria, ako má vyzerať elektrická schéma k tomuto. No a potom tretí pohľad sú konkrétne pohľady elektrikára, ktorý nakreslí túto schému aj s peknými číslami zásuviek a podobne. Toto je alfa omega a ak sa niekedy ešte stretneme, budem sa k tomuto obrázku vracať stále, pretože je založená na best practice, ktoré sa nazýva TOGAF. Existuje nejaké konzorcium Open Group, ktoré zgrupuje najsilnejšie firmy sveta alebo aj metodické organizácie a neziskové organizácie, aby ovplynili štandardy, ktoré by sa mali používať v technickej praxi. Ak vás to zaujalo, tieto rozprávky o možnej vašej budúcnosti, môžete ma kontaktovať, prípadne vašich pedagogov, s tým, že je tu možnosť spolupracovať na vašich ročníkových prácach, je tu možnosť spolupracovať na nejakých vašich zámeroch. Dokonca je pravdepodobne možnosť, ale to ešte musím overiť, že by sme nejakým spôsobom spolupracovali vo Volkswagene na možno nejakých zo začiatku rutinných činnostiach. Máme tam veľké projekty v oblasti tejto. Máme nejaký databázový systém, ktorý eviduje čas týchto asetov a potrebovali by sme vaše ruky, neskôr aj mozog a ďalšie orgány, aby ste nám pomohli vybudovať funkčný systém, aby sme veľmi rýchlo vedeli zistiť napríklad aký problém. Máme 24x7 výrobu vo Volkswagene, to znamená, tam nie je veľký priestor na to, na opravy. Máme jedno okienko 8-hodinové, z nedele na pondelok, kedy sa robia nejaké udržbárske veci, backupy a podobne. Ale také 8 hodín je málo. Takže sú Vianoce, sú letné prázdniny a Veľká noc, kedy sú väčšie priestory na úpravu. A tedy vznikne taká otázka. Keď vypnem tento vypínač, ktoré aplikácie mi padnú? A napriek všetkým našim snahám nie vždy to vieme rýchlo zistiť. My to zistiť samozrejme vieme, však máme múdrych ľudí, ktorí poznajú vejčko, command liney a frčí to. Ale bolo by dobré. A máme už aj tie systémy na to, ktoré to mapujú. Ale dokonalosť je vec v čase nekonečná, takže my sa neustále zlepšujeme. Ale chceli by sme sa zlepšiť v tom, aby sme aj takéto regulárne otázky, ten, kto plánuje odstávku, musí vedieť, ako z jednej serverovne preplávať a ktoré aplikácie preplávať do druhej, aby sme v tej serverovne mohli vypnúť elektriku, vymeniť UPS-ku a podobné veci. Je tu priestor aj pre analytické práce. Popísať pracovný postup v rámci ITIL procesov. ITIL je metodika pre dodávateľov IT služieb, ako to robiť čo najlepšie, tak, aby to bolo transparentné, merateľné, aby sme dali kvalitu zákazníkovi. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Ak vás to aspoň trošku zaujalo, som rád, keď nie, tak ste minuli hodinku svojho života na niečo, čo sa vás určite nejakým spôsobom dotkne. A ja by som skončil tým, čo som začal, že bez komunikácie nie je porozumenie, bez porozumenia nie je dôvera a bez dôvery nie je spolupráca alebo vzniká len konflikty a tak. Ja dúfam, že v budúcnosti prispiete k tomu, aby tých konfliktov bolo menej a porozumenia trošku viac. Ďakujem pekne. Ja som to nepodal na všetku. No, pracujem vo firme Hewlett Packard momentálne na dlhodobom projekte vo Volkswagene. Momentálne na roli Capacity Availability Manager, ale robil som od test designera, testera, technika a hlavne robím to, čo nemám. Ale ku podivu vždy sa to tak vyvrbí, že si to potom aj cenia ľudia, že nerobím to, čo mám, ale robím to a hlavne to, čo ma baví. Takže, a väčšinou to, čo ma baví, sa nakoniec ukáže, že to má význam aj pre tých druhých. Takže okrem toho, že pracujem v Hewlett Packard, tak máme takú nadáciu, kde robíme
voľnochvíľové aktivity, robíme projekty pre základné školy, virtualizáciu sme zaviezli do základnej školy, bolo to v televízii. A teraz mám takú predstavu, že aj s vašou pomocou vytvoriť pravdepodobne taký 20-ročný projekt, kde by vy ako inžinieri, technická inteligencia, začali vychovať sami seba, mentorovať stredoškolácov a stredoškoláci, aby učili základné školy. Možno tu vznikne spolupráci s ústavom mechatroniky a automotív nejaký priestor na to, asi mimo tých hlavných pedagogických aktivít, neviem si to ešte predstaviť, že napríklad my kúpime robotov na Arduine, vy sa s tým budete hrať, spravíte podklady tak, že pozveme stredoškolákov v rámci Sočky alebo Svočky, alebo neviem kde, a naučíte ich s tým robiť. Ja naučím vás dokumentovať. Cez tú dokumentáciu budete zdieľať tie informácie. A to tak, že nemusíte byť fyzicky spojení. To sa vám ukázal iba čas. To proste môžeme byť geograficky vzdialení v Amerike kdekoľvek. A budeme to posúvať ďalej. A budeme pripravovať na tých základných školách, aby vám boli schopní rozumieť, aby tí stredoškoláci boli schopní príjmať od vás a dávať dole. Ale to je chiméra, ktorá sa možno naplní. Či sa naplní, závisí aj na vás. A v budúcnosti sa budem snažiť vás týmto smerom usmerniť. Možno mi dáte nejak najavo, že to není ten správny smer, ale ja už som tak nastavený, že asi ma to len posilní, keď mi budete brániť. Zvonia mi tu zvony. Umieračík. Kontakt som tam dal, ale cez pána Bystáka sa kľudne na mňa viete dostať. Možno aj túto prednášku niekde závesím, nejaký channel spravíme, alebo... Máme dokumentový server, a možno aj cez naše si dáme. No, uvidíme. Určite sa dozviete. Ak budete mať chuť, tak sa dozviete. Keď nebudete mať chuť, tak... mi bolo potešením a možno niekedy sa stretneme. Tak, ja mám byte sa opýtať.